Čaute, vás zdravím, vítajte u ďalšieho videa, máme tu ďalšie video na hru Counter-Strike 1.6. Včera som natočil video, ktoré malo 30 minút, bol to Knife, AWP a Deathmatch. A vyžiadali ste si, že aby som natočil tutoriále na skok, teda na tento skok. Počkajte, vám ho predvedem, no tuto sa mi to zle. Čo som skákal na Knife, takže vyzerá asi nejako takto. Podľa mňa dosť rýchly skok, takže chceli ste ho vedieť. Toto mám druhý Counter-Strike, čiže nemám tu ten Knife, ktorý som mal predtým, ani ten Glock. Čiže môžeme si teda ukázať, ako sa teda ten skok skáče. Takže budete potrebovať na to mapu The Dust, na ktorej sa to najlepšie cvičí. Takže a budete potrebovať v ruke buď Glocka, alebo proste ľahšiu zbraň. Odporúčam najviac nožiek v ruke mať. A takže môžeme sa pustiť teda na tutoriál. Prečo odporúčam mapu The Dust? Kvôli tomu, že sú tu takéto patníky a cez to sa to dá ľahko skákať. A sú tu tieto bedne. Čiže môžeme sa ich teda naučiť. Základnou vecou pri tomto skoku, tento skok je podľa mňa rýchlejší než ten obyčajný, čo bežíte a robíte hop. A potom vidíte, jak sa musíte štverať hore, takže vyzerá to asi nejako takto, ten normálny skok. Je to podľa mňa pomalšie a tento je podľa mňa určite aj lepší. Ten, ktorý ja skáčem, ja tento ani skok nepoužívam, lebo zachytím sa buď o toto, alebo proste sa strepem. Takže ja väčšinou používam toto. No, teraz som sa úplne otočil. Väčšinou používam toto. A hneď môžem maximálne strieľať. Predstavte si, že tuto je v katách, tuto niekde. Napríklad predstavte si, že na tomto spreji je proste hráč. A ja z tejto pozície, z toho skoku, tuto keď dopadnem, z tohto skoku, keď dopadnem, takto, tak ja môžem automaticky už strieľať. A vlastne tuto, keď dopadnete takto, tak dopadnete rovno a dokedy sa otočíte, tak on vám dá headu. A vlastne ide tu o to teda, o tú rýchlosť. Takže budete teda potrebovať mapu The Dust 2 a my sa to teda môžeme učiť. Ja by som vám najlepšie odporúčal sa to učiť na tomto patničku alebo na tomto. Takže ideme si teda ukázať, ako to docielite. Nesmiete mať nastavený medzerný naskok, lebo pochybujem, že to niekto z vás dá. Vždycky dopadnete sem hore. Lepšie je mať preto nastavený skok na koliesku. Ja ho mám, počúvajte, možno to budete počuť. Neviem, či ste to počuli. Takže my si teda ideme nastaviť. Idete do menu, dáte options, tuto máte mena, dáte si mouse, dáte si keyboard a tu si dáte jump. Dáte si edit key a dáte si to hore. Hore si potiahnete kolečko, dáte edit key, vám sa vyhodí toto a vy dáte iba hop a máte to. Dáte OK a dáte resume a už skáčete koliečkom. A teraz sa to ideme teda naučiť. Takže ideme sa to učiť asi na middle, tuto, na middle. Počkaj, ja sa dostanem tak, nie. Idem cez Ačko, takto. A najlepšie sa to ešte učí tuto, lebo pod týmto hneď máte bedňu, takže sa to budeme učiť na middle. Tuto z týchto schodov, ak idete z Ačka, bombsite A, tak idete na middle. A odtiaľto sa to ideme učiť. Takže budete bežať a urobíte hop a dopadnete na bedňu. Hneď môžete automaticky túto vystrieľať. Takže ideme sa teda naučiť, ako sa to skáče. Takže budete teda potrebovať nastavenie na tom kolečku, ten skok. Takže môžeme ísť teda na to. Budete teda potrebovať ten skok na tom kolečku a ideme na to. Rozbehnete sa asi približne odtiaľto, sa rozbehnete
a vlastne dopadnete túto na tú bedňu. Takže dáte si nôž a normálne bežíte väčko dopredu a potom dáte hore kolečko a otočíte sa celý a dáte Dčko. Tak by to malo fungovať. Takže hop a ste tu. Takže tak. Ešte raz si to ideme ukázať, ako sa to skáče. Takže ma to reloadne, no, dobre, môžem si to ukázať aj tu. Kúpim si AWPko a vlastne vy čo robíte, ja vám to ukážem takto do zeme, vy vlastne robíte hop, hop, ja vám to ukážem s Glockom radšej, no s Glockom, vy vlastne robíte takýto oblúk. A ešte tuto takto, lebo tu bežíte. A vlastne vy sa takto otočíte, takto sa otočíte a dopadnete. Takže nejako takto to asi vyzerá. Vlastne ja dopadnem vždycky na okraj. Takže učte sa to, odporúčam vám zo pár tipov, ako sa to učiť, najlepšie s knifom, nie s ťažkou zbraňou. Ako je toto, neviem, ale dá sa to aj s tým, ale dosť ťažko. Môžete to používať aj pri strelách, takto. Vidíte, dopadnete a už mierite. A potom vlastne už môžete takto tráfať. Tak. Takže teda odporúčam to robiť s nožom, skákať takto cez to si pekne, alebo skúšajte aj toto, hop, hop, do obidvoch strán to skúšajte, vlastne ako keď skáčete bunny hopa, takto si to skúšajte, ale takto dookola, takto si to skúšajte skákať do kolečka. A potom vlastne vám vznikne z toho niečo takéto. No teraz sa mi to moc nevydarilo, lebo som sa zachytil o toto. Takže dáte si do ruky knife, ja si to prepnem. A vlastne ja som sa túto teraz zachytil o toto. Takže ja sa takto dám, bežíte, prepnete si Glocka, urobíte sakra. Teraz mi to moc nejde, takže ešte raz, tak bežíte, urobíte hop a dopadnete sem. Takže musíte to trénovať, ja som si to iba som skúšal také skoky, že ako mám skákať, ako sa mi bude najlepšie. Tak som si vymyslel takýto môj štýl. Ale musíte, teraz ja robím dosť veľkú chybu. A to, že začnem skákať niekde tu. Že začnem skákať už túto. No ja nedošli náboje. Ja robím chybu, že už začnem skákať túto vlastne, lebo ja túto zavadím o toto, hej. Takže musíte skákať niekde túto, takže. Hop. A dopadnete. Takže ďakujem za pozrietie tohto tutoriálu. Ak chcete ďalšie tutoriály, dajte like, poprípadne odber. Dneska sme sa naučili takýto skok, pri ktorom môžete hneď strieľať. A ja sa teraz s vami lúčim. Dúfam, že ste sa niečo naučili, takže ešte raz kolečko otočíte, vlastne bežíte rovno, dáte kolečko a dáte Dčko, do ktorej strany chcete skákať, takže hop. Vypadá to na mieste nejako takto. Počúvajte ten zvuk, kolečka. Tak. Takže ďakujem za pozrietie tohto tutoriálu. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, poprípadne odber a ja sa s vami lúčim a čaute.